Pozdrav, to som napríklad myslela smáť. Chcel som to video, ale teraz vypadá četvrtín pár minút. No, všetko natočím hru. Jak to povedať? Nesmíte sa. Karaman. Proste, no, musím ma niekto točiť a to bude Kiko Španko. Stalo s ním jedno video. Strašné. To je videa. Ale to teraz som musel vymazať. Keď ste to videli. Polku tváre mám čiernu, jednu. Tuto mám takú svetlo a to tak čierno. No. Natočím sa to hru, budeme kamerovať svatnú, tak on bude kamerovať, ak nepríde, no tak nebude video, tak bude vlog, no tak nebude hra iba vlog. No a toto je iba také narýchlo, lebo musím sa ponáhľať a sa tak čau. Volám sa Kiko.